Nefunguje městský parlament. Primátorka totiž svévolně odmítá předkládané návrhy poslanců a nechce dát o nich hlasovat. Ti potom odmítají jednat. To, že primátorka porušuje zákon, zkonstatoval už i prokurátor. Primátorka ale tvrdí, že poslanci chtějí jen rozkrást majetek města. Každé jednání zastupitelstva proto končí urážkami a vzájemnou hádkou. Vítam vás na tomto našom 14. riadnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Tu sa nenehajú ľudia linčovať tak, ako ich linčujete, aby vám dávali úplatky. Áno, to vám vadí. Pozor. Nehambíte sa len kvôli tomu, že vám nevyšli obchody nejaké 100 miliónových podnikov zadarmo. Áno, pán poslanec. A ktoré? Že 100 miliónové podniky neviete získať zadarmo, len cez moju mŕtvolu. Pozri sa ešte, aj pani právnička sa ti smeje. No, mne sa páči. Smeje sa. Čo? Smiala sa, alebo nie, občania? No, nesmiala som sa. Čo? Ale áno, aj teraz sa smeje. Sú to vymysly, no. Nie, nesmiala som sa. Na to povedala pani ste sa smiala, však ste sa na ňom bukala. Ja si to videl. Áno. Takto to vyzerá v Mestskom parlamente v Zlatých Moravciach už vyše pol roka. Poslancom sa nepáči, že primátorka svojvoľne odmieta ich návrhy, ktoré predkladajú. Primátorka zas poslancov obviňuje, že chcú len rozkradnúť celé mesto. Pani primátorka stornuje návrhy poslancov, vôbec nedáva prerokovať poslanecké návrhy. Vidíte sami, že absolútne neguje akúkoľvek iniciatívu poslanca, ktorý by niečo chcel povedať, aj keď je to pravdivé a zakladá sa to na skutočnosti. Kolegovia, primátori alebo starostovia podľahli tlaku poslancov alebo tých lobistických skupín. Mestám nezostali už mestské podniky. 100 miliónové majetky do súkromných rúk sa dostali za symbolické ceny. U nás ja odmietam ísť cestou predaja mestských podnikov za symbolickú korunu. A tak sa primátorka rozhodla, že len ona bude určovať, ktorý návrh je dobrý a dá o ňom hlasovať a ktorý je zlý a nebude sa o ňom rokovať. Keď sa návrh nepáči, tak ona povie, nedám hlasovať o tomto návrhu. Vy ste právnička Mestského úradu, vyjadrovali ste sa tiež viackrát. Chcel by som sa vás spýtať, podľa vás je to v poriadku, že predsedajúci nedáva hlasovať o návrhoch poslancov? Zákon o obecnom zriadení neukladá povinnosť predsedajúcemu dať hlasovať o poslaneckých návrhoch, o každom poslaneckom návrhu podotýkam. Takže zákon o obecnom zriadení porušený nie je. Zo zákona veľmi jasne vyplýva, že starosta či starostka nie je tým orgánom, ktorý môže rozhodovať o tom, o čom sa bude hlasovať na obecných zastupiteľstvách, o čom sa nebude hlasovať. Sú to predovšetkým poslanci, ktorí podávajú návrhy na rokovanie obecného zastupiteľstva a je len logické, že jediný, kto o tom môže rozhodovať, je obecné zastupiteľstvo. Podľa prokuratúry má poslanec právo podávať na mestskom zastupiteľstve návrhy a samotné toto právo zahŕňa v sebe aj to, aby o takomto návrhu bolo hlasované. Keby som s takýmto súhlasila, za jedno zastupiteľstvo by dokázali sprivatizovať všetky podniky, ktoré majú 100 miliónové hodnoty za symbolickú korunu. Primátorka poslancom neverí, vraj by sa chceli len nabaliť na mestskom majetku. Vy viete niektorí robiť asi len podvody. To je ten problém. Ja som povedala, áno, za to, že som sa na ňo pozerala. Na ňo som myslela. Vy neviete čítanie myšlienky. Opakovane sme ju vyzvali, aby povedala na hoci ktorého poslanca, treba na mňa, alebo na hoci ktorého, aby dala nejaké dôkazy, že sme niečo ukradli, že kradneme. Tie dôkazy sú trestné konania na polícii. Viacero bolo trestných oznámení. No, skúste konkretizovať.
keď budú doriešené, tak budú. Nie každý má trpezlivosť na takéto rokovanie, keďže situácia v Zlatých Moravciach už vyše pol roka k ničomu nevedie, dvaja poslanci sa vzdali svojho mandátu. Odmietam sedieť niekoľko hodín na zastupiteľstve, kde sa len vykrikuje a rozpráva, ako chceme poslanci rozkradnúť mesto. Všetci sme vagabundi, alebo sme ubožiaci, alebo sme chudáčikovia. A v podstate mnohí ľudia jej to aj kvázi veria tak povrchovo, lebo majú zlú skúsenosť s Kalexkou. Ona veľmi dobre využíva túto vec, že ľudia vedia, že Kalexka tunák skončila veľmi zle a mnohí ľudia sa na nej vraj nabalili. V tomto meste Zlaté Moravce pokoj nebude, poslanci, dokedy všetko nebude patriť vám a nedopadne všetko tak, ako Kalex. Keďže primátorka svojvoľne zamieta návrhy poslancov, tí sa rozhodli, že zmenia rokovací poriadok. A to tak, že z neho bude vyplývať povinnosť dať hlasovať o každom návrhu poslanca. V tomto prípade explicitne zo zákona o obecnom zriadení vyplýva, že poslanci obecného zastupiteľstva rozhodujú a prijímajú svoj rokovací poriadok a teda naozaj poslanci sú tými jedinými oprávnenými, ktorí rozhodovať môžu o prijatí, ale aj o zmene rokovacieho poriadku. Lenže primátorka už pol roka úspešne blokuje aj zmenu rokovacieho poriadku. Jednoducho o tom nedá hlasovať. Dôvod stále ten istý. Ona chce rozhodovať, ktorý návrh je dobrý a ktorý zlý. Okresný prokurátor v Nitre reagoval upozornením prokurátora v zmysle paragrafu 28. Upozornenie smeruje na odstránenie nezákonnosti v postupe pani primátorky a navrhuje sa v ňom, aby o každom návrhu poslanca bolo dané hlasovať. V tejto veci bolo niekoľko podaní na prokuratúru, boli vyšetrovania, ale stále sa výsledný efekt je nulový. Čiže pani primátorka povedala, môžete sa súdiť, môžete čokoľvek, ja nepopustím. Ak pani primátorka nevyhovie upozorneniu prokurátora, v tomto čase momentálne nebudeme o tom špekulovať, nakoľko ešte nevypršala zákonná lehota, v ktorej je možné o tomto rozhodnúť a prokuratúra nemá z mesta Zlaté Moravce doručené žiadne upovedomenie o tom, ako upozornenie bolo vybavené. Spýtam sa teda iba všeobecne, sú tam nejaké teda možnosti? Má prokurátor aj ďalšie možnosti, ako dosiahnuť ten, povedal by som, právny stav aj v samospráve, v meste, v zastupiteľstve? O ďalších možnostiach nebudeme špekulovať. V tomto prípade sa obávam, že prokuratúra veľmi silné páky ďalej nemá. To je hanba celej samosprávy na Slovensku, že existuje zákon, ktorý vlastne nehovorí o tom, že aj nejaké sankcie musí znášať ten, ktorý porušuje zákony. Bohužiaľ, takto zatiaľ na Slovensku nie je, hanbíme sa. Jedným z riešení je aj pripravovaná zmena zákona o obecnom zriadení. Podieľa sa na tom aj Združenie miest a obcí Slovenska. Obsah svojich návrhov však tají. Funkcionári z MOSu sa nechcú vyjadriť ani k situácii v Zlatých Moravciach. Mesto je pritom členom tejto organizácie. Pretože vznikajú problémy, tak určite sa budú riešiť aj otázky, ktoré sú nejednoznačné vo vzťahu postavenia týchto dvoch orgánov. Môžu poslanci v krajnej situácii, keď starosta opakovane porušuje zákon a nedodržiava zákony a všeobecne záväzné právne predpisy, dať hlasovať, vyhlásiť referendum a zopakovať znovu voľbu starostu obce a je tu už potom znovu na občanoch a obyvateľoch mesta. Myslím, že tá široká verejnosť ani nemá o tomto prehľad, alebo skôr by som povedal, že nemá záujem. Ja robím v Čechách, ja chodím len raz do mesiaca domov, tak ja ako sa nezaujímam o to. No sa nevyznám, akože to nič, akože ja proti nej nič nemám, ani sa do toho nemiešam, takže svoj názor nepoviem. A na zastupiteľstvo chodíte? Nie. Prečo? No, viete prečo, lebo ja len prečítam teda, keď sú nejaké články, ale ináč akože na to si nenájdem čas. To nechám na tých, ktorí sú tam zvolení. Nejak sa o to nezaujímam, som tak z novín okrajovo. Ja sa stará, ja sa do toho nestaram. Vox populi, vox dei, hlas ľudu, hlas Boží. Serafína Ostrihoňová v Zlatých Moravciach vládne už druhé volebné obdobie. Samotní poslanci nemajú odvahu organizovať referendum za jej odvolanie. Na posledných komunálnych voľbách sa totiž zúčastnila ani nie polovica voličov.